Ja žijem tu, prosím vás. Ale nevadí vám to, že... Vadí mi to velice, lebo som chorá, prosím vás, ja som postihnutá, prosím vás, ja vám ukážem. No a nechcete s tým niečo urobiť, že keby ste spoločne s to upratali? Nemáme, prosím vás, náhrady. My by sme to dali dohromady, prosím vás, aby sme to opratovali, ale nemáme náhrady na to, prosím vás. Nemáme táčky, nemáme lopaty, nemáme nič, aby sme to spravili a my rád, aby sme to spravili, prosím vás. Celá kolónia to robí, prosím vás, pekne, tak uznajte, prosím vás, pekne, že jeden človek toto nemôže robiť, prosím vás. To absolútne nemôže to spraviť jedna osoba, prosím vás, lebo jedna rodina. Ale všetká celá kolónia, prosím vás, čo bývajú tu, a oni chodia do kontanéru, prosím vás, ale ne naša rasa, prosím vás. My sme ako olasky cigáni, nám to pová, olasky, lebo my sme chodili po svete, prosím vás, pekne z vozma. A my do kontanéru, a my do kontanéru nechodíme, prosím vás. Bože, chráň aj zachovať, že aby som ja išla do tú kontanéru, aby som abala. Však by som dostala kole.